Vážení učitelia, žiaci a priaznivci roboty, s veľkou radosťou vás pozývame na pôdu cirkevnej základnej školy Romualda Zajmusa v Žiline. Voláme sa Liliana, Luky a Julka. Budeme vás sprevádzať touto krátkou uchutávkou. Naša škola sa nachádza v centre Žiliny, v krásnej budove, ktorá sa nachádza za nami. V škole, kde sa každý deň vzdelávame, máme miesto na oddych, ale aj športové vyžitie. Vašich Lego rytierov môžete poskladať z rôznych Lego stavebníc, ako napríklad Spike alebo EV3. Môžu to byť aj iné rôzne Lego stavebnice, ale nesmú zahrňať iné komponenty ako Lego. Predstavujem vám rytierov, s ktorými budete bojovať v súbojoch. Rytier je kovová fľaška s kópiou a gumenou zarážkou. Rytieri sú všetci rovnakí, aby bol súboj rovnocenný a férový. Rytieri musia voľne stáť na podložke, aby v prípade zásahu voľne spadli. Predstavujem vám vašu súťažnú dráhu, ktorá sa skladá zo stredovej červenej čiary a z dvoch vodiacich čiar. Robot nesmie presahovať červenú čiaru, jediné, čo môže presahovať, je kópia rytiera. Robot sa musí pohybovať autonómne, to znamená, že bez diaľkového ovládania. Na záver vám predstavujem pravidlá hry. Jedinou úlohou súboja je zhodiť súperovho rytiera z robota. Ak nedôjde k pádu obidvoch rytierov, hra sa počíta ako remíza. Držíme vám